Najčastejšie si ľudia požičiavali od priateľov či blízkych. Šlo prevažne o mladých ľudí. Až 21% oslovilo svojich najbližších, alebo teda priateľov, so žiadosťou o pôžičku. A sú to najmä mladí ľudia vo veku 25 až 35 rokov s príjmom do 500 eur. Na druhom mieste také tej škály sa umiestnil nákup na splátky s 19%. Na treťom mieste so 14% sú pôžičky alebo teda úvery z banky. Tieto finančné produkty využili ľudia s príjmami okolo 900 až 1100 eur. Od zamestnávateľa si požičalo iba 1%, od nebankoviek 4% ľudí. Tieto spoločnosti sú podľa sociologičky prístupnejšie na poskytovanie úverov, no častokrát sú podmienky na ich splácanie tvrdšie. Je to vlastne historicky je skúsenosť taká, že tam, kde sú nižšie príjmy, ale samozrejme také isté životné potreby ako v iných oblastiach, je nutné brať si viac pôžičiek a zadlžovať sa, pretože tie životné potreby, životné náklady sú vo všetkých častiach krajiny prakticky rovnaké a tie zdroje treba od niekiaľ čerpať. Väčšia polovica Slovákov pôžičkam v lani odolala, a to najmä v Žilinskom kraji. Na východe situáciu komplikuje aj vysoká nezamestnanosť a ubúdanie možností práce v zahraničí. Východné Slovensko žiaľ trpí už 10 ročia, a dokonca aj v časoch najväčšieho hospodárskeho rozkvetu trpelo nedostatkom pracovných príležitostí. Komplikáciou je, že dokonca aj práca v zahraničí je stále menej dostupná, čiže nezamestnanosť na východe rastie aj v dôsledku toho, že tí, ktorí mali to šťastie a získovali pre rodinu zdroje v zahraničí, sa vracajú domov a bez prostriedkov. Jozef Demeter, Televízia Naša.